Hej, to je Jablko. Ukážem ti komunikáciu komponentov v React.js. Toto je kúsok z môjho nového kurzu, je to taký výsek z jeho stredu. V tom kurze napíšem všetok kód, čo uvidíš tu od nuly. Odkaz na celý kurz, v ktorom je 80 videí, nájdeš e tuto dole pod videom, v popise je tam aj zľavový kód naň. OK, poďme šup. Každý komponent má svoj stav, svoje premenné, navzájom do seba nevidia, vďaka tomu vedia byť znovu použiteľné. Ak vytvoríš kompletne samostatný komponent, ktorý nezávisí od okolitého kódu, môžeš ho používať v každej apke. Príbeh sa však zamotáva, lebo ty často potrebuješ, aby komponenty spolupracovali. Často veci nie sú reálne oddelené až tak veľmi. Často potrebuješ dáta z jedného komponentu dostať do druhého. Často zmena v jednom komponente musí spôsobiť zmenu v druhom. Zmena v mojom search formulári musí zmeniť zmenu z z z v zozname. Komponenty žijú v stromovej štruktúre. Keby si ja to začnem, tak by sa mi to mohli aj zobraziť. OK, dobre, to je fajn. Sú vo vzťahoch medzi sebou. A ty máš nejakého rodiča, napríklad Tunes, a ten má svojich potomkov. Plop, plop. Tí potomci sú navzájom súrodenci. A dám komunikácii medzi nimi zo pár videí. Lebo každá kombinácia vzťahov spolu musí vedieť komunikovať. A rovno ti poviem, že väčšina kódu, čo napíšem v týchto pár videách, vo výslednej apke nezostane. Ale potrebujem ti ho ukázať, aby si chápal kód, ktorý tam zostane neboj, bude to sranda. Prvé video bude o tom, ako dostať dáta od rodiča k potomkovi. Ďalšie bude o tom, ako ich dostať od potomka naspäť k rodičovi. A ďalšie bude o tom, že či vôbec v reakte je odporúčané od decka k rodičovi dáta posielať spoilers nie je. A o tom, že čo máš teda robiť v prípade, že potrebuješ dáta napríklad preposlať medzi súrodencami. V týchto videách padnú veľké frázy ako napríklad a single source of truth alebo top down data flow. A neboj sa, v praxi ide len o to, že ty cez niečo ako HTML atribúty vieš poslať dáta od rodiča do decka. Napríklad, ja tu mám tento Tunes komponent. On je rodič týchto ďalších dvoch. Ak v rodičovi mám premennú, nejakú hodnotu a potrebujem ju dostať do toho search formuláru. Čiže ak potrebujem od rodiča smerom dole decku niečo poslať, v reakte to robím cez tzv. props. Sú to HTML atribúty, je napríklad Napríklad ID je atribút. Class name je atribút. This props. HTML atribúty, cez ktoré do komponentu prepošleš hodnotu. Naopak z decka, keď potrebuješ zmeniť niečo v rodičovi, tak v reakte to môžeš spraviť cez tzv. callback functions. Callback funkcie. Je to funkcia, ktorá žije v rodičovi a decku ten rodič prepošle odkaz na ňu. znova cez props a decko ňou môže poprosiť rodiča, aby sebe niečo zmenil. To, čo som teraz práve popísal svojou hubou, je ten top down data flow, čiže BAM, jedna veľká fráza je dole. <laughs> Komponent má nejaký svoj stav, svoje dáta. Nikto iný mu do stavu nevidí, ale ak on chce ten komponent môže svoj stav poslať dole nižšie, z vrchu dole. Len týmto smerom od rodiča do decka, pod seba, dole, do subkomponentu, z vrchu dole. Týmto smerom môžu cestovať dáta, cez props. Z decka ty len smieš poprosiť toho rodiča, či by please, please, please nezmenil svoj stav cez tzv. callback. A uh, Čiže ak dáta môžu smerovať iba smerom dole, to znamená, že ak ja mám súrodencov, že search form a toons list, ja nemôžem poslať dáta priamo z tohoto formuláru do Toonslistu, listu, lebo oni nie sú pod sebou, oni sú vedľa seba. Oni nespadajú pod seba, je? oni stoja na tej istej úrovni. Sú to by, bolo jak, to by nebolo top down, nebolo by to z vrchu dole, ale bolo by to zo strany na stranu alebo niečo. <lýdňujem> bolo by to do boku. Že ne, nesmieš, vždy musíš ísť cez rodiča. Z jedného decka poprosím rodiča, aby niečo zmenil a tento potom môže poslať decku druhému. No, toto všetko, čo rozprávam, je také hrozne abstraktné a najlepšie bude, keď to uvidíš. Keď zavriem papulu a ukážem to na príklade. No bolo niekedy, keď niečo pridlho vysvetľuješ, tak začne to znieť zbytočne komplikovanie a potom, keď ukážeš príklad, tak ti povedia, že aj to je celé, čo si to rovno neukázal, čo si to obkecával toľko. V každom prípade zapamätaj si toto. V reakte môže stav tiecť iba smerom dole. Rodič má stav a môže ho decku preposlať cez props, prepropslať. slať. Diecko môže rodiča akurát tak poprosiť, či by nezmenil uh, svoj stav cez callback funkcie. A keď obe z týchto vecí skombinuješ, vieš dosiahnuť komunikáciu medzi súrodencami. A keď robíš nejakú veľkú apku. a fakt potrebuješ komunikáciu kohokoľvek, s kýmkoľvek, kdekoľvek, odkiaľkoľvek, v akomkoľvek vzťahu, môžeš použiť knižnicu Redux, ktorá vytvorí takého ultimátneho mega nadrodiča, taký objekt, ktorý drží absolútne všetok vstav, ktorý kedy existoval. Za cenu škaredého a komplikovaného kódu. <taký> Takže my poďme na ten pekný a jednoduchý kód. Prvá rozprávka bude príbeh o props. Ja som Jablko a prinútim tvojho tatka porozprávať sa s detkom. Čiže s tebou aj, guess. Uh, prm? Aha, brm. komponenty komunikujú. Najprv ukážem smer od rodiča do decka. E, porozprávam ti rozprávku. O props, po props, pra, ti. Na jemne vymyslenom príklade, ktorý nezostane vo výslednom kóde. Ja najprv zakomentujem tento výpis songov v tom liste, pretože je karedy a ja chcem pekné veci. Ja som taký divný, akože ja chcem pekné veci. Neviem ako ty, ale to je taká má špeciálna vlastnosť, že ja chcem pekné veci. Uh, Jesus, zostalo mi z toho hlasu, ktorý som práve teraz spravil. Začal najhoršia no, vec tento týždeň. A predstavme si, hrajme sa, spravme si roleplay. Predstavme si, že čo ak ja by som chcel mať viacej navigácií, napríklad ja viem, že v mojom app hlavnom prvom rodičovskom komponente mám vedri navigáciu. Dajme tomu, že by som chcel mať viac navigácií. dajme tomu, že v bude jedna, vo futeri bude druhá, ale taktiež by som chcel mať viacej druhou navigácií. Tá v Hederi bude hlavná navigácia a táto bude vedľajšia. A ak ja chcem, ja si môžem do toho komponentu preposlať, čo je zač. Že aký druh to je, že aký má brand. What's your brand, bro? Build that brand, my man. Toto bude main a táto navigácia bude vedlejšia. Táto navigácia bude secondary. A toto, tento brand je prop. Je to obyčajný HTML atribút, ja som si ho nazval brand a týmto pádom ty spôsobíš jednak chybu, ale taktiež spôsobíš to, že v komponente The Navigation vznikne nová premenná s názvom brand, brand Stark a v tomto prípade s hodnotou main. A v tomto prípade s hodnotou Secondary. Zatiaľ pozotváram tieto ostatné. súbory, Ale otvorím si The Navigation. Nu. ja som spomínal, že týmto props sa povenujem neskôr. Teraz je neskôr. Teraz je čas venovania. Ja potrebujem vymenovať, že aké props, akého typu chcem používať v komponente The Navigation. Inými slovami, čo mi sem rodič môže poslať a akého typu to bude. On mi sem môže poslať a Brand... A brand bude typu string. No a teraz vo funkcii komponentu. Ty si tie props odchytíš, že? React ich prepošle do tej funkcie, nabalené na objekt s názvom props. Že ty prihodíš props do funkcie a tým pádom, napríklad, ja môžem spraviť nový span, element do ktorého poviem, že this is a, a do strong tagu, si nechám vypísať, že this is a, a z objektu props. Ja teraz viem pristúpiť k vlastnosti brand, čo bude držať čo, ten text, ktorý som si nechal preposlať z rodiča. Čiže this is the main navigation a v opačnom spodnom prípade this is the secondary navigation. Toto je hlavná navigácia, toto je vedľajšia navigácia. Ak nepoužívaš TypeScript, celý tento interface, celé tieto špicaté zátvorky vynecháš. Len rodičovi pridáš HTML atribút, v decku funkcii pridáš props, a na props sa nabalia všetky hodnoty, ktoré tam preposielaš. Teraz najjednoduchší spôsob, ako prednastaviť hodnotu, by bol, že vypisujem props brand, alebo, ak žiada neexistuje, vypíš slovo secondary. V tomto prípade, ak nezadaš žiaden brand, doplní sa secondary, v opačnom prípade sa použije main. Avšak s tým problémom, že TypeScript zaplače, ako bábo, ktoré si oškrelo prdel o hrdzavý vandel, lebo brand je potrebné zadať. Ak ty chceš niektorý prop spraviť opcionálny, opcioanálny, že tam môže, ale nemusí byť, tak v interface zaň šlá otáznik. Teraz tam môže byť, aj tam nemusí byť, a ak tam je, tak sa použije, a ak tam není, tak sa použije slovo secondary, alebo vajcia. Papám, alebo secondary. Ďakujem. Pri týchto atribútoch, ak ty použiješ uvozovky klasické, tak hodnota sa prepošle ako string. Tak hodnota, sa tak hodnota sa prepošle ako string. V reakte ale častejšie takmer furt, ty budeš používať kučeráve zátvorky. Zložené za... Ja viem, že sa zvolajú zložené zátvorky. Shut up. je vtipnejšie. A čokoľvek v nich sa vyhodnotí ako JavaScript kód. Napríklad, aby som mohol spraviť, že 30 2 plus 9. V tomto prípade TypeScript zaplače lebo tam teraz posielam číslo, takže ja poviem, že brand môže byť a musím byť a číslo. Kabam, pamam, this is a 69 navigation. Nice. Ja chcem naspäť, aby to bol string. No, ale tieto zatvorky sú spôsob, ako ty tam môžeš poslať napríklad nejakú hodnotu premennej. Keď mám nejakú konštantu. My, curse, ouch. Tak ja do brand, keď prepošlem zátvorky my curse. Tak this is an ouch navigation. Ouch bro, what the fuck? Kdežto znova, keby použijem úvodzovky, tak sa prepošle string. This is a my curse navigation. A ty samozrejme môžeš si navýrabať koľko len propsov chceš. How many? 69. A v spodnej navigácii how many? 42. Do decka prihodím, že ešte od rodiča môže príjmať aj how many, čo musí byť number, numero, kde teraz v props na props.howmany bude pribalená táto hodnota a teraz tip a rada pre teba. <laughs> Dobrý nápad je vždy tento props objekt si rozložiť na konštanty. Spôsobom takýmto tu. Vo funkcii si ja vytvorím konštanty brand a how many a vytiahnem ich z objektu props. Tým pádom my tu v komponente vznikne premeň na brand, ktorej hodnota je taká istá ako props brand, čiže ty môžeš vynechať tento props zápis, nechať tam len brand a čisto na ukážku, hej, sem hodím taký odstavec, do ktorého napíšem, že lol, how many, na vrchnom lol 69, spodnom lol 42. Či jednak toto rozloženie na konštanty spôsobí, že budeš môcť písať, ušetríš pár znakov, hej, takýto kratší zápis ti stačí. Ale druhá vec, ktorá je dôležitá, je, že v reakte props sú nemenné. Ty nesmieš zmeniť hodnotu v prop. Props sú read only, len na čítanie. Nesmieš uložiť, nesmieš spraviť props, brand, nesmieš tam nič uložiť. A keď ty si spravíš konštantu, tak editor ťa automaticky zastaví. Hej, keby skúsim do brand uložiť nejaké, nejaký nový string, lol, tak automaticky mi to celé počarkne, lebo hej, toto je konštanta. Nemôžeš nič priradiť do konštanty nesmieš zmeniť hodnotu v konštante. Všetko toto je zle, zle, zle. Či preto si zvykni props objekt rozložiť na konštanty, lebo potom ťa editor zastaví, keď sa pokúsiš spraviť nejakú kravinu a napluje ti do ksichtu. A taktiež ušetriš pár znakov pri písaní. No, ale ak som ja slúbil, tento kód vo výslednej apke nezostane, takže vymažem všetko ohľadom brand, to typ navigácie pôjde preč tento výpis pôjde preč žiadna konštanta Props objekt, <coughs> Interface prečistím. Z rodiča musím odstrániť tieto škaredé. Hodnoty, ktoré sa cez props snažím preposlať, zostane jedna jediná navigácia. A na vrchu táto konštanta tiež pôjde preč. Pum, porom, porom. Vymazal som brand pretože prídu pádnejšie príklady použitia props. By the way, na túto tému, ty si prečítaj môj kvalitný a dôležitý článok Buduj brand prácho, nájdeš ho v texte pod videom a taktiež tam nájdeš dôležité články, ktoré si určite prečítaj. Napríklad jeden, ktorý sa volá, že Thinking in React. A ďalší článok, ktorý je o rozdieloch medzi State a Props. A ja som jablko, smutok je môj brand. Prm. Komponent nesmie zmeniť stav iného komponentu, len sám komponent môže meniť svoj stav. Ak ty potrebuješ z decka zmeniť stav rodičovi, napríklad z formuláru uložiť novú pesničku do rodičovho zoznamu, musíš mu poslať správu, nech to spraví sám, musíš ho poprosiť. Rozpoviem ti rozprávku o callback funkciách. Mám tu formulár, volá sa Tunes, search form a mám jeho rodiča, volá sa Tunes. Najprv pre ukážku budem chcieť text z Toons search formu zobraziť v rodičovi. Ak chcem ja niečo vypísať v rodičovi, v Toons, tak kód na ten výpis musí byť v Toons. Čiže jemu prihodím metódu. Nazvem si ju handle search form submit, bude to arrow function. A ja chcem, aby mu decko poslalo správu. Tá správa, čo ja viem, data a bude typu string. A ja vypíšem alebo zakričím, že data. Takže ja mám funkciu a teraz ja potrebujem odkaz na túto funkciu poslať smerom dole. A jak posielam dáta do subkomponentu? yap, cez props. Dával si pozor však za to. A kde ja si vytvorím prop s názvom on search form submit a on prepošle handle search form submit dole do toho diacka. Čiže tento search form potrebuje príjmať tento prop. Takže search form do props on chce príjmať toto tuk a je to čo? No, je to funkcia, ktorá vracia nič, ale odosiela dáta typu string. Znova, ak ty píšeš JavaScript, tak celý tento interfejs, táto zátvorka, nič z toho nebudeš mať v kóde, jo? to vynecháš. Zatiaľ, čo sa mi to deje, túto funkciu zabudnime na ňu, hej, predstavme si, že neexistuje, ale mám tu formulár a po jeho odoslaní sa odpáli metóda handle submit. V nej, ak ja Tunes Search Form si odchytávam nejaké props, tak v Handle Submit funkcii ja môžem v pohodičke odpáliť tento môj nový prop on Search Form Submit a smerom k rodičovi pošlem to, čo je uložené v query. No či v rodičovi som vytvoril túto funkciu, odkaz na ňu som cez on Search Form Submit prop preposlal k decku, takže decko môže cez props túto rodičovú funkciu zavolať. Či keď ja to vyskúšam, Hello, enter Hello! nice. Pre väčší efekt, aby bolo jasné, že sa to udialo na rodičovi. Povedzme, že na Tunes pod stránke pridám do stavu niečo. Vytvorím si stav. Use stage, spravím si premenu title. Prednastavím ju na Tunes. Zobrazím title v nadpise. A teraz, keď sa vrátia nejaké dáta z decka, ja ich uložím do title. Tým pádom, keď skúsim Bum. Nadpis krásny ako môj pen. A... teraz je veľmi zrejme, že text napísaný v decku zmenil stav v rodičovi. Ale nie priamo. Rodič sám v sebe má funkciu, ktorá mení stav. A cez props do decka iba posiela odkaz na túto funkciu. Posiela mu tzv. callback funkciu, ktorou decko môže rodiča prosíkať. V reakte je také nepísané pravidlo, a možno je aj písané, len ja o tom neviem, že metódy, ktoré reagujú na udalosti, začínajú slovom handle. A udalosti vždy začínajú slovom on. Right? On click. On submit. Čiže o on submit sa postará funkcia handle submit. A náš kód je v podstate udalosť odoslania search formuláru, čiže podľa toho nepísaného pravidla prop som si nazval on search form submit. Keď nastane udalosť on submit, postará sa oň metóda handle submit. Vieš poslať dáta z rodiča cez props, vieš prosiť rodiča cez callback, vieš komunikovať medzi komponentami. Teraz však narazím na problém. Ja tu mám dvoch súrodencov. Okrem search formu, tu mám ešte aj tunes list. Zo search formu mi príde text. No a ja samozrejme by som mohol poslať tento text, ktorý mi prišiel dole cez props do komponentu tunes list. No potom v tunes liste by som mal názov toho nového songu, hej? A to mi veľmi nepomôže, lebo ja nechcem v tom tunes liste mať premennú nový song. Ja potrebujem niečo iné, ja potrebujem v momente, a neviem kedy nastane ten moment, ale v momente, keď ten nový song príde. Hej, ja neviem kedy bola, kto napíše do formuláru, ja neviem kedy sa vrátia data z iTunes, ale v momente, keď sa to stane, nech to je kedykoľvek, ja vtedy potrebujem zareagovať a pridať tento nový song do pola. Keby som si preposlal nejaký, že New Song a tam bude ten song, ja by som potom potreboval napísať nejaký komplikovaný kód, ktorý bude kontrolovať, či sa v Props New Song nezmenila hodnota a vtedy by som spustil funkciu, ktorá by ho pridala do pola, ale fuj, to by bol... Škaredé, nečisté, hnusné, divné, divoké. Ja chcem niečo čistejšie, ja chcem niečo priamočiarejšie, ja potrebujem niečo pochopiteľnejšie. V minulom videu som spomínal pár vecí. V závere som spomenul článok s názvom Thinking in React. Prečítaj si ho. Dá ti rady, ako rozmýšľať nad vecami. keď si postavený preto spraviť nejakú stránku, tak ty musíš najprv zistiť, že z čoho si máš spraviť komponenty. Čo, čo budú? Aké, aké komponenty si spravíš? Ako si ich nazveš? Tento článok ti dá zopár rád. Vysvetlí ti rozdiel medzi props a state, čo všetko patrí do state a čo tam byť nemá. Tak tiež ti ale poradí. Nejde tu. Bude štvrtý odstavec. Step 4. Ako najľahšie určíš, že v ktorom komponente stav má vôbec byť? Na ktorom komponente má ten stav žiť? Ovšak vieš, čo ja hovorím dokola, že iba rodič môže posúvať svoje dáta dole deťom. Preto dáva zmysel čo? Jop, musíme presunúť stav z detí hore do rodiča, aby ho rodič potom mohol posúvať dole. A to spravíme. A ja som jablko. Ukážem ti zdroj pravdy. Prvá. Mám dva komponenty, ktoré potrebujú pracovať so stavom. Ja v tunes liste mám songy. Chcem ich vypisovať do stránky. Čiže tunes list potrebuje pracovať so songami v stave. Mám tu formulár. Z neho chcem mať možnosť pridávať nový song do pola songov. Čiže formulár potrebuje pracovať so songami v stave. Zmena stavu v jednom komponente ovplyvňuje druhý komponent. Ak máš takúto situáciu... Ak ty máš viac komponentov, ktoré potrebujú reagovať na stav, React odporúča nájsť ich spoločného najbližšieho rodiča a premiestniť, vytiahnuť stav doň. Stav by mal žiť na rodičovi, pretože stav môže cestovať len smerom z hora dole. Ak rodič má stav, vie ho preposlať všetkým svojim deťom. To znamená, že je Steam z list, ktorý do stavu pridáva songy. Tieto songy vyrvem. A ja ich premiesním do rodiča Tunes. To je ich spoločný rodič, v ňom budú žiť songy. Čiže tu, v tomto komponente, žije môj stav. Rovnako, keďže on má pole songov, do tejto funkcie Handle Search Form Submit ja premiesním ten kód, ktorý som si v minulých videách zakomentoval. Ten kód, ktorý pre song vytvorí nový objekt a natlačí ho do stavu. Čiže ten formulár má v sebe input, do query ukladá text napísaný v inpute, text napísaný v inpute cez callback funkciu pošle rodičovi, ktorý z nej vytvorí nový objekt, pridá nový song do pola. No a tento tunes list, jeho job je vypísať tie songy do stránky. A tie songy on síce nemá teraz v sebe, ale úplne v pohode ich môže dostať od rodiča cez prop, či v rodičovi do tunes list pridám nový prop songs, prepošlem celé pole songov a to pole songov bude pole objektov. Bude to pole objektov tohoto tvaru. ID, artist, name, number, string, string. Čiže presne to ja poviem v tom z liste. to props, ja viem, že od rodiča teraz príjmam songy a tie songy, každý z nich bude objekt tohoto tvaru. ID, artist, name, number, string, string. A songs bude pole takýchto objektov. Čiže od rodiča príde pole songov. Moja funkcia musí príjmať props, a podľa typu, ktorý som dával, ja si tento props objekt môžem rozložiť na konštanty. Tým pádom vznikne konštanta. Je to pole všetkých songov, ktoré si ja prebeniem v cykle, ocitnú sa na stránke. A keby skúsim pridať nový KBLEMOW. KNEWEST. <laughs> SKAPADE BUSH. Viem songy zobrazovať a viem nové pridávať. Čo v istom zmysle ide takmer proti tomu tvrdeniu, ktoré som spomínal, že komponenty majú byť samostatné. Alebo no, teraz ja nemôžem tento Toonslist vyrvať a presunúť ho do iného projektu a čakať, že zobrazí songy na stránku. Lebo tie songy sú teraz v inom komponente. Ten Toonslist je momentálne nepoužiteľný bez rodičovského komponentu. To ale neznamená, že nie je znovu použiteľný. Akože preto tak, že tento Toons list je akoby taký všeobecný zobrazovač dát. Zobrazí čokoľvek mu rodič pošle, čiže úloha je zobraziť čokoľvek mu príde. A tým pádom je znovu použiteľný, je na každej stránke mu príde niečo iné. Mo jedno, čo to je, jeho úloha je zobraziť to. Čiže komponent si ty môžeš predstaviť ako funkciu v kóde. Všeobecnú funkciu, ktorú môžeš použiť kdekoľvek. Čo tá funkcia zobrazí závisí od toho, čo ty do nej pošleš. Čiže ten rodič je ako keby hlavný program, ktorý posiela dáta do funkcie, ktorá tie dáta spracuje. A tá samotná logika všetkého je v rodičovi že ty presunieš stav do rodiča. Rodič drží dáta a posiela ich deťom. Rodič je jediný, kto tie dáta môže meniť. Avšak to, čo ja som spravil, zatiaľ ešte nestačí. Lebo v reakte sa snažíme dosiahnuť tzv. single source of. Truth. Jediný zdroj pravdy. A pravda žije v stave. Pre túto moju skupinku troch komponentov nemám jediný zdroj pravdy. Počkaj, ja si to skúsim otvoriť v, tomto, v týchto dev tools. Keď sa pozrieme na to, Tunes List má nejaké props, to je v pohode. Tunes má nejaké props, ale taktiež drží stav. V stave má svoj názov, v stave je pole songov. Tunes List nemá žiaden stav. Avšak Tunes Search Form. Uuu, what is this? Je tu stav. Kanye West, čo to je? Vo formulári je to tento query, je to ten text v inpute. Ja pre túto moju skupinku troch komponentov nemám jediný zdroj pravdy. Nemám jedno jediné miesto, kde žije všetok stav, lebo časť stavu žije v rodičovi a časť stavu stále žije tu v tomto search formulári. Ak chcem pre túto svoju skupinku komponentov mať jediný zdroj pravdy, tak potrebujem aj tento hľadaný text vytiahnuť do rodiča. Na ono zvyčajne postupuješ presne tak, ako ja som tu postupoval, ale je to ten klasický postup. Začneš tak, že state dáš do komponentu, ktorý ho potrebuje pre svoje vykreslenie. Či keď komponent potrebuje vykresliť zoznam songov, ako napríklad Tunes List, tak doň najprv dáš zo Znam songov. Ale neskôr, keď potom ty pridáš ďalší komponent a uvedomíš si počas kodenia, že ho, tuším aj on potrebuje pracovať s tým zoznamom, tak vtedy nájdeš ich spoločného rodiča a ten zoznam presunieš do ňa. Čiže toto, čo som ja ukázal vôbec neznamená, že by som spravil chybu, e, takto vyzerá programovanie. Ty neustále prepisuješ a upravuješ svoj kód na základe nových informácií a vedomostí, ktoré si získal. Čiže rovnako s týmto druhým komponentom, on má v sebe hľadaný text, ale prvý komponent taktiež potrebuje pracovať s týmto textom. On potrebuje tiež zobraziť to, čo ja napíšem do tohto formuláru. Čiže nájdeš spoločného rodiča a hľadaný text presunieš doň. Tým pádom sa z rodiča stane single source of truth. Jediný zdroj pravdy, kde komponenty nemajú sebe vlastný stav, všetok stav z každého z nich sa presunul do rodiča. Komponenty teraz len komunikujú s rodičom. Rodič sa stará o stav celej družiny. Je to ich shinobi líder, je to ich kakashi sensei. Myšlienka za tým je, že ak iba jeden komponent je zodpovedný za zmenu stavu, tak keď sa niečo posere, tak presne vieš, kde to máš hľadať. Chybu nájdeš v tom jednom jedinom komponente, ktorý je zodpovedný za zmenu stavu. No ale ak ty máš stav roztrieštený naprieč milión komponentov, tak sa musíš pingpongovať medzi nimi a hľadať. Čiže iba rodič drží stav a ty sa spoliehaš na ten top-down data flow princíp, že dáta tečú vždy len smerom dole od rodiča k deťom cez props. Takže ja ešte z tohto formuláru vyrvem use state, presuniem stav do rodiča, ktorom evidujem aj všetky ostatné veci, tak budem v tom evidovať aj query. A v tomto prípade pre väčšiu jasnosť si to už fakt premenujem na search query. Aby bolo jasné, že to je query z toho search formuláru. Teraz stav ja môžem z rodiča posunúť smerom dole do decka, že do tohto search formuláru ja môžem preposlať aj search query, kde formulár teraz potrebuje mať možnosť príjmať search query od rodiča a bude typu string, kde vo funkcii search query ja vyrvem von z props objektu, vytiahnem ju do konštanty, ktorú ja potom použijem ako value v inpute? a teraz keď ja počas písania zmením stav, po každej zmene textu ja potrebujem poprosiť rodiča, či by prosím, prosím, pekne prosím, pretty please, nez, please daddy nezmenil hodnotu v tom stave. Ešte tuto pri tomto handle submite, ja viem, že som si premenoval tú premenu teraz na search query, čo je fajn akože v tomto prípade z rodiča, keby search query nastavím na nejakú hodnotu napríklad, že hello, tak táto hodnota sa prepošle dole do decka. Tým pádom v inpute sa zobrazí slovo hello. To je fajn to je dobrý štart, hej, ale ešte potrebujem ten opačný smer kedy keď niečo napíšem do inputu, potrebujem poprosiť rodiča, čiže rodič potrebuje ďalšiu metódu. Rodič Tunes potrebuje metódu na zmenu search query podľa toho, čo bolo napísané do inputu. Takže handle input change si nazvem túto funkciu na rodičovi, bude z decka príjmať nejaké dáta, budú typu string. Čo spraví je, že set Search Query nastaví na dáta, ktoré prídu z decka. Aby nejaké dáta z decka mohli vôbec prísť, ja tomu decku potrebujem poslať odkaz na túto funkciu. Čiže do Search Formu pošlem ešte aj on, Input Change, takto si nazvem tento prop, ktorý pošle odkaz na Handle Input Change novú funkciu, ktorú som si vytvoril. Tým pádom tento Tunes Search Form komponent taktiež potrebuje príjmať ďalšiu funkciu, ktorá bude fungovať a vyzerať takisto ako on search form sa mi bude sa vláť on input change. Hú, OK, OK. Kde teraz? Počas písania do inputu. Ja už som zabudol, ako som to nazval, on input change. <laughs> Čiže cez props ja viem sa dotknúť tej rodičovej funkcie, do ktorej ja pošlem target value. To je tá hodnota, ktorá je napísaná do Input. OK, toto je test. Woo! Keď píšem do inputu, spúšťa sa funkcia Handle Input Change na rodičovi. Tá funkcia v stave do Search Query uloží nový text. Tento nový text sa posiela do inputu a zobrazuje sa v ňom, ale taktiež, ak vo formulári stlačím Enter, čiže ho odošlem, tak tento nový text, ktorý sa preposiela z rodiča, sa znova pošle rodičovi, aby ho on pomocou funkcie Handle Search Form Submit uložil do pola songov. Toto pole songov sa potom cez prop posiela do tým z list komponentu, ktorý ho zobrazí do stránky. Uf, uf, neboj. Rozdýchaj to, bude to v poriadku. Toto boli dva nové koncepty naraz. Jednak to bola komunikácia komponentov a jednak to bol single source of truth. Rodič má v sebe stav, pole vie ho poslať smerom dole, do decka, cez prop. Decko ich nakreslí na stránku. Ak rodič potrebuje upraviť pole songov, tak to musí spraviť sám, vlastnou funkciou. Odkaz na ňu môže smerom dole cez prop poslať decku ktoré neobie rodiča poprosiť o zmenu. Ak máš komponenty a tie majú stav a ty zistíš, že viac komponentov s ním potrebuje pracovať, tak nájdi ich najbližšieho spoločného rodiča a vytiahni stav hore doň. A tým pádom, a všetok stav z každého komponenta, tým pádom sa rodič stane jediným zdrojom pravdy. On drží všetok stav, posiela ho deťom. To je celé. Jo? Môže to znieť komplikovane, veľa súborov, prepisoval som ich, ale uvidíš, vyskúšaj si to. Ty musíš skúšať ten kód, ktorý ja ukazujem. Ty musíš skúšať naozaj v sám písať kód, inak sa to nenaučíš jo? a uvidíš, že keď si to skúsiš a napíšeš takýto kód jedenkrát, dvakrát, tak hneď pochopíš, a nebudeš s tým mať problém. Fakt, ono je to oveľa jednoduchšie, ako si to zdá, ale musíš si to vyskúšať na vlastnej koži. No, posledná vec ešte raz, keď ty nepoužívaš TypeScript, tak týto súbroch kompletne ignoruj am um, tieto interface zápisy. Nič takéto tam nebudeš mať, nič takéto vo svojom kóde nebudeš mať. Dokonca ani tento react.fc, nič z toho tam nebude. Budeš mať obyčajné funkcie. Tým funkciám povieš, aby príjmali prop a v pohodičke veselo budeš používať. Ja ešte v tomto rodičovi dostavu ukladám title so slovom Tunes. To nie je potrebné, hej? Ja, ja nastavím nátvrdo. Na Tunes do nadpisu to mi stačí. A možno by som si mohol pridať zo pár komentov, hej, že toto sú callback funkcie. A toto je šablóna. A toto je stav, a toto je fajn, a ja môžem ísť jablko. Čo? <laughs> ja, ja, ja môžem ísť ďalej. <laughs> ja som jablko. <laughs> Brm. Mimochodom, tento koncept, čo som popisoval v minulom videu, o tom, že keď máš dva komponenty, čo potrebujú pracovať so stavom, nájdi ich spoločného rodiča a presuň stav tam, tento istý koncept ty môžeš používať kľudne aj vo View, aj v Angulare. To nie je žiadna špecialitka Reactu, je to iba také odporúčanie, je to iba filozofický spôsob, ako rozmýšľať nad štruktúrovaním svojho kódu. To isté môžeš používať vo View. Napríklad na miesto rôznych tých globálnych event basov a podobných vecí. Anyway, toto video je skôr podcast. Video sa síce volá, že Redux, ale nebudem ťa v tomto kurze učiť Redux. <lýdavý> Vysvetlím ti, čo Redux je a prečo ho väčšinou nepotrebuješ. Je to len také moje filozofovanie o tom, že programátori majú často taký zlý pocit zo seba, ak nepoužívajú všetko, čo existuje. A pritom realita je tá, že oveľa škodlivejšie je používať veci, ktoré nepotrebuješ. Posledných pár videí som sa venoval menežovaniu stavu komponentov. Ty musíš nájsť komponent, v ktorom má stav žiť a zmena stavu v jednom komponente sa môže odraziť v ďalších. Menežovanie stavu je veľká téma. Pri technológiách na tvorbu komponentov, ako sú títo trá teda, tátoši, je to tak veľká téma, že kto počul o Reacte, takmer istotne počul o Redux. React je knižnica na tvorbu komponentov, Redux je knižnica na manažovanie stavu komponentov. Vue má podobnú knižnicu, volá sa Vuex, Angular má tzv. store. Myšlienka za tým je, že namiesto toho, aby ty si mal stav roztrúsený hore dole po komponentoch, ty budeš mať jeden masívny objekt, ktorému hovoríme Store, ktorý sa stará o stav celej aplikácie. A potom namiesto toho, aby v každom komponente si menil stav cez set state, ty odpáliš tzv. akciu na Store, kde nastane mutácia stavu, čo sa potom rozlezie do všetkých ostatných komponentov a ak ti to znie komplikovane, a ak ti to znie tak, že to bude viac kódu, a ak ti príde, že to, čím tu ja scrollujem, prípada komplikovane, tak je to tým, že je. Redux a jeho bratia sú skôr knižnice určené pre veľké aplikácie. Kde máš kopi, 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 kopi komponentov a zmena stavu v 16. komponente sa musí odraziť v 50. ďalších komponentoch. Pri takých veľkých apkách Vuexy a Reduxy môžu dávať zmysel. Čo ale neznamená, že tých ich musíš používať na každej apke. Napríklad tento môj prípad. Ja tu mám komponent SearchForm, ktorý odpáli jednu udalosť a jediné, čo chcem, je, aby jeho braček zareagoval. Mám tu tri komponenty dokopy. Nepotrebujem do toho ťahať ďalšiu knižnicu a nemusím písať komplexný kód akcií a mutácií, mne stačí vyťahnúť stav do rodiča a mám vybavené. Ťahať Redux do tejto apky by bolo horšie. Totiž často sa stane taká vec, že vo svete vznikne technológia a je dobrá v istých situáciách. Ale potom, keď sa stane dosť populárnou a začne sa o nej písať a hovoriť absolútne všade, tak začiatočníci môžu mať dojem, že ju musia používať za každých okolností. A ľudia, ktorí sú akože o maličky krôčik nad Termi, začnú rozprávať, že ty chodíš zle a amatérsky, keď Redux nepoužívaš. <laughs> Čo vôbec nie je pravda, že akože práve že profesionál vie, kedy niečo nepotrebuje. Tak keď Google alebo Netflix napíšu blog o rôznych spôsoboch optimalizácie, ktoré používajú a niekto si to prečíta a začne tie optimalizačné praktiky používať na svojej mini stránke pre piatich návštevníkov, jak keby sa to jeho týkalo, ak keby jeho stránka existovala v tej istej galaxii ako Google. <laughs> <laughs> veci, ktoré sa hodia Google, sú tak extrémne špecificky šité na mieru ich konkrétnym problémom, že pre teba sú zbytočné. Praktiky, ktoré oni používajú, keď ty použiješ, tak spravil si svoju stránku aktívne horšou. <laughs> Alebo ľudia majú taký pocit, že keď framework ponúka 500 feature, tak ty musíš vedieť všetky z nich používať. A ak ich nepoužívaš všetky, tak framework používaš zle. Znova, to vôbec nie je pravda. 300 z tých feature mohlo byť vymyslených pre extrémne špecifické prípady. A keď tvoj prípad nie je tak špecifický a ty napriek tomu sa rozhodneš použiť všetko, čo existuje, tak prídeš so zbytočne zložitým kódom, kde možno by ti stačili dva riadky. Ale ty namiesto toho tam napíšeš vojnu a mier. A najlepší sú tí, ktorí sa naučia tie veľké frázy, že single responsibility principle a encapsulation a milión ďalších princípov teoretických sa naučia a potom vidia jednoduchý kód a začnú vrieskať, že toto nesplňa tento princíp a toto ide proti tamtomu princípu, keby všetko bola masívna enterprise aplikácia, na ktorej pracuje 500 vývojárov. Na, ty máš celú sériu nástrojov, to je fajn, ale cieľ je použiť len tie, ktoré potrebuješ. A to závisí od projektu snažím sa povedať, že nemusíš používať vždy všetko a rozhodne sa necíť zle, keď nepoužívaš všetko a keď nevieš všetko. Tvoj cieľ je spraviť apku. ak ju vieš vytvoriť troma fičúrami a je hotová a funguje, tak si ju vytvoril. Čo viac potrebuješ? Neskôr, keď budeš robiť ďalšiu, sa doučíš novú fičúru a teraz toho vieš viac. Jo, a možno jedného dňa narazíš na situáciu, kedy potrebuješ Redux. Ale akože nemusíš ma počúvať, môžeš um, si prečítať namiesto toho, tento legendárny článok od jedného z autorov Redaxu a taktiež z celej tej, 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 create, react up konzolov, konzolovky, čo používame. Ten článok hovorí, že ak si si není istý, či Redax potrebuješ, tak ho nepotrebuješ. <laughs> a že keď sa začínaš učiť React, tak Redax by rozhodne nemala byť tvoja prvá voľba. A my sa tu učíme React. To je cieľ môjho kurzu, my nepotrebujeme Redux. Znova, Redux je knižnica, ktorá vytiahne stav do samostatného objektu a pridá zopar frajerín. Ale za cenu komplikovanejšieho kódu s Reduxom napíšeš výrazne viacej kódu, ale má to zopar frajerín. Napríklad to zaznamenáva stav v každom jednom momente behu aplikácie a ty môžeš skákať hore dole. Môžeš ako keby cestovať v čase a vidieť, ako sa stav postupne menil a odkiaľ a čím a prečo aj to cool keď to chceš vidieť v praxi, tak v mojom veľkom Vue.js a single page aplikácie kurze ukazujem prácu LOL <Nexus> Thanks <are solved> <érer Help> <think>, bro <personusive> Ten človek sa trafil E, ukazujem v tomto kurze prácu s knižnicou v UX, čo je ne, ako Redux, len je to jednoduchšie, ale akože princíp je ten istý. Takže môžeš si to pozrieť a keď zistíš, wow, toto je presne, čo potrebujem, tak potom si naštuduj Redux. Dovtedy vec, že Redux existuje, že v istých situáciách je fajn, v istých situáciách je super a vo veľkom množstve situácií ho nepotrebuješ. Ja som jablko, čo ja potrebujem je teplý čaj a vôbec nie studený. Aha, brm. Nie, dostal si sa až na koniec. A celý tento kurz má 80 videí, naučím ťa v ňom React, Angular, Vue a ešte aj TypeScript napíšem tú istú apku v každom. A potom napíšem ešte jednu tú istú apku v každom. Čiže môžeš si porovnať, ako vyzerá a ako funguje práca s Vue.js, s Reactom, s Angularom. Kurz je úplne ideálny, ak si napríklad so žiadnym takým reaktívnym frameworkom ešte nepracoval, ale super je aj vtedy, keď napríklad poznáš veľmi dobre jeden z nich a chceš sa naučiť tie ostatné, chceš vidieť v čom sa líšia. Takže pozri do popisu pod video, nájdeš tam odkazy, nájdeš tam zľavový kód, snáď to nepozoráš príliš v budúcnosti a ten zľavový kód bude ešte fungovať. V každom prípade ja osobne budem rád, keď mi dáš ten like a ten odber a ten zvonček a všetky tieto veci a taktiež, keď si pozrieš môj Patreon. Plánujem rozbehnúť aj tvorbu kurzov, ktoré sú kompletne zdarma na YouTube a veľmi by sa mi zišla podpora v tom. <laughs> Takže ešte raz, ja som Jablko, lúčim sa s tebou a hovorím ti brm.